Retinol ti dokáže ešte zhoršiť vrásky, ako používaš zle. Ale neboj sa, po tomto videu ho určite nebudeš už nikdy používať zle. Dnes si povieme o tom, ako fungujú retinoidy, aby si ty ušetrila čas, peniaze a fakt zlú pleť. Keďže sa na sociálnych sieťach nemôžem až tak vykecavať ako tu na YouTube, rozhodla som sa otvoriť tento YouTube channel, takže vítam každého a určite ma nezabudnite odoberať. V dnešných dňoch je extrémny pretlak akejkoľvek kozmetiky, čokoľvek si dávame na pleť bez toho, aby sme vedeli nejaký background. Iba kvôli tomu, že sme videli to robiť nejaké influencerky, kvôli tomu, že sa to patrí, že sa to má a bla bla bla. Všetko ale je určitým spôsobom nejaká chémia. A absolútne tým nechcem povedať zlá chémia, lebo aj voda je chémia, aj citrón je chémia, takže veľa ľudí ale zabúda na to, že to, čo si dávame na pleť, nemusí vždy priniesť tie benefity, pretože to môže používať zle alebo zbytočne veľa a tak ďalej. Čo vieme o retinole? Pomáha proti vráskam, predsa paráda, takže hociaký retinol si capnem do mojej skincare rutiny, pretože mi pomôže nemať vrásky. Retinoidy sú deriváty vitamínu A, patria sem retinol, retinál a tretinoin. Tieto vlastne všetky veci sú retinoidy. Každá robí ale trošku niečo iné a každú si vieš samozrejme kúpiť skoro. Retinol je v podstate najslabšia forma a vieš si ju kúpiť v podstate hocikde. Retinol je trošku silnejšia forma a tiež je voľnopredajná. Tretinoin si nevieš kúpiť, ten je iba na lekársky predpis. Na trhu sú samozrejme aj iné formy alebo iné názvy, ale prevažne sú určené na liečbu akné, napríklad ako Adapalén, a tými sa dneska nebudeme zaťažovať. Ako retinoidy fungujú, aby sme nemali vrásky? V prvom rade chcem povedať, že každý starne a je úplne jedno, čo si na pleť nacápaš, aj tak budeš mať vrásky a aj tak raz budeš mať 60-70 rokov a jednoducho neexistuje človek, čo vyzerá takto. V 70-ke proste neexistuje. Pozrite sa na Madonu. Má všetky prachy sveta, no nevyzerá na 20. Ale vieme urobiť také maličkosti, ktorými si vieme dopomôcť udržať toho kolagénu v pleti trošku viac. Každá forma retinoidu ide od najslabšej po najsilnejšiu. Retinol potrebuje urobiť v pleti dve konverzie na to, aby bol účinný a aktívny. Trvá to samozrejme dlhšie, ale s minimálnym podráždením pleti. Retinál je silnejší, treba mu v pleti iba jednu konverziu na to, aby vám boostol kolagén a robil všetky tieto dobroty, ale takisto môže viacej dráždiť pleť. No a najsilnejšia, najúčinnejšia, úplne šupa forma je tretinoin, ktorý je už samotný aktívny, ale takisto spôsobuje najviac podráždenie pleti a nie každá pleť ho zvládne. Pozor, tu ľudia väčšinou robia chybu, že tak tretinoin je najsilnejší, tak okamžite na tretinoin absolútne neriešim. Všetky formy ťa dostanú tam, kde chceš. Každá ale za iný čas a podmienok. Retinol je najlepší pre začiatočníkov, pre ľudí, ktorí nikdy nepoužívali retinoly alebo majú extrémne citlivú pleť. Ak si vaša pleť už zvykla alebo sami viete, že vaša pleť nie je extrémne citlivá, môžete postúpiť na retinál. No a tretinoin je naozaj extrémne silná látka a ja sama ju nepoužívam, vždy som mala problém so začervenaním, takže kašľať na to, ja tretinoin absolútne nepoužívam. A ak nemáte nejakých lekárov, kamarátov, tak tretinoin na Slovensku ani nezoženiete. Myslím, že najbližšie to je niekde v Dubaji alebo kde. Kašlite na to, retinol vám úplne stačí. Kedy začať s retinolom a ako ho používať? Ideálne po 25. roku života, pretože nám prirodzene začína klesať produkcia kolagénu v našej pleti. Stačí naozaj so slabým retinolom. Tu vám prihadzujem nejaké ukážky mojich favoritov, jedenkrát za týždeň a postupne to navyšujú na 2 až 3 krát za týždeň v období od 3 mesiacov do pol roka. Čím pomalšie, tým lepšie a hlavne trpezlivosť. Používajte ho večer úplne po celej skincare. Odporúčam si pre minimalizovanie podráždenia pleti si pleť natrieť hydratačným krémom, chvíľku počkať a následne si vo veľkosti hrášku, naozaj hrášku, to ti stačí na úplne celú tvár. Určite sa vyhnite okoliam očí, nosa a úst, ale uvidíte, ako bude vaša pleť reagovať, lebo napríklad ja používam retinál a úplne v pohode si viem ísť cez viečka, ale dotknem sa nosa a môj nos skončil, lúpe sa, šúpe, odchádza. Nechce o tom počuť. Takisto aj okolie hornej pery, pre mňa absolútne nepriateľné. Záleží, odkontrolujte si pleť sami. S používaním retinoidov môžu prísť nejaké začervenania, šúpanie a podobne. Povedala by som, že tam záleží, pretože niekedy je to súčasť toho, aby si pleť zvykla, ale keď to trvá už strašne dlho, alebo tie začervenania sú intenzívne, alebo vás pleť štípe, odporúčam vysadiť alebo minimalizovať používanie. V podstate pleť vás nemá čo štípať, nemáte ju mať čo začervenanú. Hydratačné krémy budú určite tvoj kamarát, pretože môže byť, že na začiatku budeš mať trošku viac suchú pleť, alebo jednoducho uvidíš možno nejakú takú zvláštnu zmenu. Možno nie. Možno nie. Určite ho nikdy nedávaj na mokrú pleť, že si umyješ pleť, ostane ti vlhká, nedáš si žiadny krém a capneš si retinol. To radšej nerob. No a vec, bez ktorej absolútne sa neopováš používať retinol, vynecháš SPF-ko alebo že sa pôjdeš škváriť na slnko. Počúvaj, toto keď máš v pláne robiť, zober retinol a
takto ho odhoď do koša, vyhodené peniaze, ty budeš mať horšiu pleť. Ak sa nebudete chrániť pred slnkom a používate retinol, budete mať horšie vrásky, horšie pigmentové škvrny a ešte dokonca vám tie vrásky pribudnú. Soňa, ale toto je strašný blúd, však retinol je na to, aby som vrásky nemala, nie? Ale keď sa budeš opalovať, budeš vyzerať horšie. Ja si fakt nevymýšľam, je to naozaj tak. Ak už ste sa rozhodli pre retinol, musíš sa chrániť pred slnkom. Ak používaš retinol a nechrániš sa proti slnku, bye bye, horšie vrásky, horšie pigmentové škvrny. A pozor, ja nehovorím o používaní SPF-ka, ale o ochrane proti slnku. Ochrana proti slnku znamená, že sa nebudeš dobrovoľne škváriť na slnku, že budeš nosiť klobúky, že budeš používať SPF-ko a že budeš sedieť v tieni, že budeš nosiť napríklad dlhý rukav alebo aspoň si zakrývať nejaké časti tela, no v tomto prípade najmä tvár. Prečo nám ale retinol škodí, keď nepoužívame SPF-ko alebo keď sa škvárime na slnku? Retinoidy zvyšujú citlivosť na UV lúče a UV lúče sú také isté v zime, aj v lete, aj vždy. Tým pádom je väčšie riziko spálenia, pigmentácie, UV lúče rozbijajú kolagén. Ak vieš, že človek, ktorému sa páči opálená pokožka alebo jednoducho vieš, že sa nebudeš tak chrániť pred slnkom, aby si mohol dovoliť používať retinol, kašli na retinol. Radšej si kúp SPF-ko a vidí ťa to aj lepšie a lacnejšie, aj nebudeš mať žiadne side effects a urobí ti to väčšiu pomoc ako retinol. Toto je ďalšia vec pre všetkých ľudí, ktorí sa v lete škvaria na slnku a v zime používajú retinol. Ste v pohode? Ľudia sa škvaria na slnku a potom používajú retinol. UV lúče rozbijajú kolagén. Retinol ti nedodá kolagén do pleti. Ty si ho chceš čo najviac ušetriť a najviac podporiť svoje telo, aby ti vytváralo ten kolagén. Dá sa to nejakým spôsobom zvrátiť, ale nie nikdy tak, ako keď preventívne sa budeš voči tomu chrániť. Ja napríklad sama sa neopaľujem a aj tak, keď som išla na Ibizu na dovolenku, tak týždeň predtým som vysadila retinol, aby som naozaj minimalizovala dopad, pretože ani ja sa nenatieram každé 2 hodiny vrstvou krému, aj keby som chcela. Proste niekedy sa chcem zabaviť, užiť si, posedieť si na pláži, dať si ten drink a neriešiť proste slnko. Je to úplne v poriadku. Ale vysadila som ten retinol, lebo viem, že by som si urobila horšie. Najčastejšie chyby pri používaní retinoidov. Zbytočne veľa množstva. Toto je v pohode množstvo, ktoré použiješ na celú tvár. Fakt ti viac netreba. Ak chceš používať viac, môže si poškodiť kožnú bariéru, začervenanie, bla bla bla. Toľko stačí. Používaš retinoidy príliš často, najmä na začiatku. Určite nechoď, že nič nevidím na pleti, tak to budem používať každý deň. Fakt začni pomaly a postupne pridávaj. Sleduj si pleť. Pleť ti sama povie, čo sa jej nepáči a čo sa jej páči. Nekombinovať nikdy s aktívnymi látkami, ako sú peelingy, kyselina salicylová, AHA, BHA, bla bla bla. Rozdiel si to. Retinol večer, kyselina na druhý deň večer napríklad. Obmieniaj. Ignorovanie Ignorovanie SPF. Prosím, používajte SPF. Keď uvidíš, že tvoja pleť je fakt začervenaná, alebo sa vyhadzuješ, alebo čokoľvek iné, daj si pauzu od retinolu. Hydratácia pleti. Dobré hydratačné krémy, ktoré nemajú parfémy, odporúčam tie parfémy katnúť na minimum. Môžem používať retinol aj na telo? Retinoidy môžete používať aj na telo, ale iba v určitom množstve, pretože vitamín A v tomto kréme sa tiež vstrebáva do tela. A keď máte veľa vitamínu A, môžete prísť o pečeň. Bavíme sa fakt o celom tele, takže o extrémnej dávke vitamínu A. Určite nepoužívajte krém na tvár na úplne celé telo, nebude to mať dobrý dopad. Ak používate nejaké externé vitamíny A ako doplnky stravy, odporúčam to komunikovať s lekárom. Ale existujú aj iné možnosti ako krémy, ktoré majú v sebe malé percento retinoidov, ktoré môžete používať na celé telo. Dávam si retinoidy na dekolt, na krk, dekolt a ruky a telo si prevažne chránim oblečením, ale samozrejme aj to príde. Takže ak pri strihaní tohto videa natrafím na nejaké možnosti krémov, vypíšem vám ich tu. Ak ste tehotná alebo dojčíte, retinoidy určite nepoužívajte. Môžu retinoidy používať aj muži? Samozrejme, takisto ako ženy. Akože v tomto fakt nemáme veľa rozdielných vecí. Takže v pohode, ak si chlapa chceš používať retinoidy, nech sa páči. Neškvár sa na slnku. Retinol ale nie je iba na vrásky. Retinol má aj ďalšie benefity, o ktorých sa rozpráva možno menej, ale sú úplne skvelé. Pomáha pri akné, pri pigmentácii a pri takej hrubšej textúre pleti. Toto je taká moja malá zbierka SPF, ktoré mám. Mám ešte milión ďalších okolo seba, ktoré aktívne používam, takže ak chcete, môžem urobiť špeciálne video na SPF, ktoré mám, alebo nejaký tier list SPF, ktoré som skúšala. Mám tu aj DMK-cké lacné za 2 €, mám tu aj SPF za 40 €, takže napíšte do komentára a na záver mám pre vás pripravené tieto 3 odstavce, kde môžete nájsť mojich favoritov v rámci retinolu, retinalu a tretinu im vynechám, pretože to je iba na predpis. No a na všetky produkty samozrejme nájdete odkazy dole pod týmto videom. Ak máte akékoľvek otázky, určite sa pýtajte dole v komentároch, no a nezabudnite ma sledovať, aby sme takýchto videí mohli urobiť viac. Čaute!